už v nedeľu 14.9. sa chystáme do Himalají na jednu krásnu 6000-ovku. Ide o vrch v severnej Indii, čo znamená, že to je oblasť, ktorá je známa tým, že je tam menej turistov. Nie je to až také populárne ako Nepal a tým pádom aj tá príroda je o čosi čistejšia. A našim cieľom je nastaviť svetový rekord na najvyššie odohranú partičku šachu. To znamená, že pokúsime sa spolu s prievodcom a teda vlastne s celým tímom, ktorý na túto expedíciu ide, nastaviť rekord na to, aby sme na samotnom vrchole si zahrali šach a úspešne ho teda snad dohrali. Viem si predstaviť, že keby sme mali robiť halušky tu, by to bolo úplne zasa iná liga, ale myslím si, že je to ťažšie práve v tom, že my teraz sa snažíme dobre vyriešiť čas na vrchole. Totiž v takýchto výškach je už komplikované ostať na vrchole hodinu. Tá šachová partička môže mať práve 3/4 hodinu, alebo sa môže natiahnuť. Takže čo sa snažíme pripraviť je hlavne to, aby keď tam budeme, aby nám nebola zima a aby sme to zvládli aj celé dohrať. Na celej ceste budem teda približne 3 týždne s tým, že máme nejaké 3-4 dní na aklimatizáciu v meste v Indii a následne sa presúvame teda do hôr, kde strávime asi 2,5 týždňa a potom späť na Slovensko.